Čaute, kámoši, chlapi moji dobrí. Dneska si dáme trošku neobvyklú tému. Povieme si, ako na mrazené kurča, keď nemáte čas ho rozmrazovať. Viem, znie to tak trochu ako ruská ruleta. Ale verte mi, dá sa to. Len si musíme dávať bacha. Lebo inak riskujeme nielen znehodnotený kus mesa, ale aj nejaké mikróby, čo nám môžu pekne zavariť. Salmonella, to je vec, čo fakt nikto nechce. Čo poviete? Takže, najprv si povieme niečo o tých teplotách a tzv. Nebezpečnej zóne. Keď varíte mäso rovno z mrazáku, tak počítajte s tým, že čas varenia sa vám pekne predĺží. Asi tak o polovicu až dvojnásobok. A bacha na tú kritickú zónu. Teploty medzi 5 a 60 stupňami Celzia, to je doslova raj pre baktérie ako Salmonella alebo Campylobacter. Takže je fakt super dôležité, aby to mäso v tej svojej najhrubšej časti dosiahlo minimálne tých 74 stupňov Celzia. A to si fakt overte vpichovým teplomerom, inak to môže byť fakt prúser. No a kulinárske zákazy sú jasné ako facka. Nikdy, a to fakt opakujem, nikdy nepoužívajte pomalý hrniec. Prečo? Lebo v ňom to mäso zostáva v tej nebezpečnej zóne príliš dlho. A to nechceme. A taktiež mrazené mäso prudko nerestujte na panvici. Povrch by zhorel na uhol a vnútro by ostalo surové. A to, chlapi, fakt nechceme. Však? Poďme na tie bezpečné spôsoby, ktoré naozaj fungujú. Prvá možnosť, to je pečenie v rúre. Pečte to odokryté, pri tých 180 stupňoch Celzia, pekne na papieri na pečenie. Keď mäso dosiahne tých spomínaných 74 stupňov v jadre, nechajte ho ešte takých 5 až 10 minút odpočinúť. To je dôležité. Ďalšia taká bezpečná metóda, to je dusenie na varnej doske. Jednoducho ponoríte mäso do vývaru alebo nejakej omáčky a pripravujete ho pod pokrievkou na miernom ohni. Žiadna veda, ale funguje to. Ak máte doma tlakový hrniec, tak to je tiež super pomocník. Kúsky poukladajte pekne v jednej vrstve. Podlejte to šálkou vývaru a varte pod vysokým tlakom. Rýchle a bezpečné. No a samozrejme, teplovzdušná fritéza. Cirkulácia vzduchu pri tých 180 stupňoch Celzia zaistí rovnomerné prehriatie. Dôležité je, aby sa kúsky neprekrývali a v polovici času ich nezabudnite otočiť. Takže na záver, kámoši, priama príprava mrazeného kurčaťa je bezpečná len vtedy, ak vynecháte nejakú minútkovú úpravu celých kusov a stavíte na pomalý, kontrolovaný prestup tepla s presným meraním vnútornej teploty. To je proste alfa a omega. A mám tu ešte jeden super tip, priamo od šéf-kuchára z Gastromaniagu. Počúvajte pozorne. Ak potrebujete z mrazeného bloku kuracích prs urobiť bleskové a šťavnaté soté, tak si zapamätajte túto techniku. Štrukturované krájanie za studena. Čo to pre Boha znamená? No neznamená to nič zložité. Zamrznuté mäso nenechávajte v kuse, ale vezmite ostrý, masívny kuchársky nôž a začnite z neho priamo odkrajovať tenučké hobliny alebo drobné rezančeky s hrúbkou taký 1 až 2 mm. A prečo? Lebo tieto miniatúrne kúsky strácajú tie nevýhody toho mrazeného bloku. Ak ich následne hodíte do rozpáleného voku k zelenine alebo zalejete horúcou omáčkou, tak prejdú celým tým nebezpečným teplotným rozsahom do necelej minúty. Ovrch sa okamžite zatiahne, mäso v jadre dosiahne bezpečnú teplotu takmer okamžite a vo výsledku bude neuveriteľne jemné, vláčne a šťavnaté. Namiesto toho, aby vám zgumovatelo. Tak to je už iný level, čo poviete? Veru tak. Dneska to bolo trochu iné, ale dúfam, že praktické.